Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR. poznáte? Jeden z najúspešnejších rokových gitaristov, spevákov a skladateľov 20. storočia. Eric Clapton alias Slowhand. O tomto pánovi muzikantovi vychádza v Slovenčine autobiografia, o ktorej sa budem zhovárať s hudobným publicistom Jurajom Čurným. Sex, drogy a rock and roll, to je autobiografia Erika Kleptona a popri tom tam máte celé dejiny vlastne jeho tvorby a celé dejiny aj hudby, ktorá ho výrazným spôsobom ovplyvňovala a celé dejiny ľudí, ktorí ho ovplyvňovali, ktorí ho v dobrom inšpirovali. Vrátime sa do Kleptonovho detstva, ako začínal hrať na gitare. Spomenieme zvučné mená ako Rolling Stones, Beatles, Bob Dylan, koncerty, hudobné podujatia. Myslím si, že je to dobrý návod pre tých ľudí, ktorí majú radi hudbu a chcú objavovať, pretože aj Eric Clapton objavoval veľmi veľa hudby. Uh. Nikdy nebol zameraný, že len to moje. On veľmi rád vyťahoval pesničky od iných autorov, špeciálne teda z oblasti blues. Samozrejme, povieme si aj o tom, ako vznikali niektoré jeho slávne pesničky. Pred chvíľou ste počuli Lejlu, Tears in Heaven, Wonderful Tonight. Jednoducho nasledujúcich zhruba 35 minút bude o špičkovom muzikantovi, hudbe a autobiografii, ktorá Juraja Čurného uchvátila. V zásade je to pre mňa námed na fantastický, povedal by som, Netflixový seriál, pretože Trlášne. toto, keď niekto nejaký dobrý scenárista uchopí a len tak 30% z toho, čo on tam pospomínal, dobrý, dobrým spôsobom napíše a potom to samozrejme nakrúti a v ešte aj z toho fantastického muzikou. Ja si myslím, že to bude obrovský úspech. Už o chvíľu rozhovor o autobiografii Erika Kleptona. Potom mám pre vás pripravených ďalších 10 knižných noviniek. Prihovorí sa vám 6 autorov a pridáme aj úrivky načítané hercami. Podcast naplnený knižnými tipmi štartuje. Príjemné počúvanie vám želá Milan Buno. Rozhovor zo zákulisia kníh. V poslednom období mám zvlášť rád životopisy, ktoré vedia inšpirovať, ktoré sú poučné. A myslím, že z tohto som sa dozvedel veľa o zákulisí hudby a o jednom z najúspešnejších muzikantov 20. a 21. storočia. Eric Clapton, autobiografia, tak sa volá táto kniha. A prečítal si ju aj hudobný publicista Juraj Čurný. Ahoj Juraj. Pekný deň, Prajem. Ja som nesmierne rád, že si prišiel, že sa môžeme porozprávať o hudbe, pretože ty máš obrovský prehľad, úžasný prehľad v hudbe si hviezda Charles robíš s Flebom skvelý podcast Hudobný gentlemani. A predpokladám, že Eric Clapton patrí medzi tvoje tak trošku srdcovky? Mám obrovskú úctu k jeho tvorbe a je tam zopár skladeb, zo pár albumov, ktoré sú úžasné, čiže ja keď som mal možnosť teraz ísť na ten koncert, určite by som nebol ten, že by som vyhľadal, že, že, že keď sa niekde Clapton objaví v dosahu, tak tam pôjdem, ale teraz som tú možnosť dostal, tak som ju využil. Koncert bol trošku pre mňa sklamaný, ale to si možno, že povieme, ale mm. to vôbec nič nemení, na mojom vzťahu k jeho pesničkám a jeho tvorbe, pretože tá je úžasná, tá je skvelá a pozoruhodným spôsobom o nej píše, o tom, ako to vznikalo práve aj v tejto autobiografii a keďže všetky, nazveme to, zásadné skladby alebo albumy Erika Kleptona vyšli v období, ktoré pokrýva táto autobiografia, tak si myslím, že fanúšikom, a nielen tým skalným fanúšikom, lebo tým možno vedia, ale aj tí ľudia, ktorí radi sledujú veci v nejakých súvislostiach, najmä teda hudobných, ale trošku aj spoločenských, tak si tam prídu na svoje. Tá kniha obsahuje neuveriteľné množstvo mien, názvov a faktov. Ako hmm. ja som bol až šokovaný, pretože mal som možnosť čítať rôzne autobiografie, ale tak podrobne vymenované veci aj z veľmi dávnej minulosti, priznám sa, ešte som nezachytil. Hmm. Niekedy je to trošku až náročné na vnímanie, ale zase výhoda je v tom, že to môžete čítať druhý, tretí, štvrtý krát a postupne potom objavíte aj tie rôzne zákutia, rôzne konotácie, ktoré sú spojené s udalosťami, s pesničkami, s albumami a s koncertami, ktoré tam Erik veľmi farbisto opisuje. Ako si spomenul, ty si bol v júni na koncerte Erika Kleptona, ešte sa môžeme k nemu trošku vrátiť, ale teraz si rozoberme viac tú knihu, jeho autobiografiu, nazrieme do nej trošku, priblížime našim poslucháčom. Ja som si naozaj už to čítanie, pretože samozrejme milujem životopisy, milujem hudbu. Erika Kleptona samozrejme vnímam, aj tie najslavnejšie pesničky, ale tu uh, ja som si tie skladby prehrával. Ako som čítal, ako on o nich písal, tak som si ich prehrával a možno aj vďaka tomu som ich viac precítil, viac som pochopil, aké sú a pre mňa to bolo taký knižno-hudobný sviatok, zážitok. Predpokladám, že tebe tie pesničky v hlave už priamo išli, nemusel si ich prehrávať. E, vieš čo, ako tie pesničky tam boli veľmi rôzne, ale myslím si, že je to dobrá, dobrý návod pre tých ľudí, e, ktorí majú radi hudbu a chcú objavovať, pretože aj Eric Clapton objavoval veľmi veľa hudby. E, nikdy nebol zameraný, že len to moje. On veľmi rád vyťahoval pesničky od iných autorov, špeciálne teda z oblasti blues. Aj odporúčam to aj ja si to určite urobím, že si urobím taký špeciálny playlist, lebo on tam konkrétne spomína určité pesničky, či už svoje, alebo tie, ktoré počúval kedysi v minulosti a ktoré ho inšpirovali. A myslím si, že keď potom si budem čítať tú knižku, ale ja si tie playlisty možno dám aj k dispozícii verejne, mm -hmm. tak kto bude si čítať túto knižku, tak si môže nechať šaveliť v pozadí práve tieto skladby. Možno sa ešte viacej naladí na to, o čom Erik nejakým spôsobom hovorí. Chcem len povedať, že pre hudobného feinchmakera, aj pre človeka, ktorý sa zaujíma o tú hudbu naozaj len trošku hĺbšie, tam je toľko podnetov, že to je kniha na mnohonásobné čítanie, čo, čo je veľmi dobré, lebo ja mám rád knihy, ku ktorým sa viem vrácať stále a stále. Áno, vrelo odporúčame. Tak ja si potom počkám na ten playlist tvoj a potom nám ho poskytnem, my ho posunieme ďalej. Určite pre tých feinchmakerov to bude, to bude taká lahôdka. Eric Lepton píše, myslím, veľmi otvorené úprimne v tej knihe, ničomu sa nevyhýba, ani tým intimnejším momentom, veciam, pádom, neúspechom a tak ďalej. Čo mňa šokovalo, že píše veľmi otvorene aj o tom, ako podľahol drogám, heroínu, ale vtedy asi, a najmä povedzme tých 70 -tých rokoch, mnohí na tom fičali. Ak sa hovorí, že to heslo sex, drogy a rock and roll, tak ako táto kniha je esenciou toho hesla a medzi tie drogy treba zaradiť aj alkohol, pretože on tam veľmi farbisto a veľmi presne popisuje svoj boj s alkoholom. Mm. To znamená, ako mu podlahol a ako sa z toho dostával a čo všetko mu to spôsobilo v jeho živote, primárne teda v osobnom, ale aj v nejakým spôsobom umeleckom. A mňa šokovala tá otvorenosť aj čo sa týka pomenovania jeho vzťahov, predovšetkým teda so ženami, on sa netají tým, že bolo obdobie, kedy aby som budem ho parafrázoval, pretiahol všetko, čo išlo okolo, Áno. najmä na určitých koncertných šnúrach alebo niečo podobné. Je to veľmi poctivá autobiografia. Nemám pocit, že by čokoľvek zatajoval. ono to možno súvisí aj vlastne s tou liečbou závislosti na alkohole, alebo jednou z tých fáz, a on to aj tam popisuje, je, že priznanie si všetkých svojich chýb, priznanie sa, vyrovnanie sa so svojou minulosťou mm -hmm. a presné pomenovanie toho, čo robil že nezatajovanie, neschovávanie sa, že to je niečo tak strašné, že o tom by som nemal hovoriť. On to hovorí neuveriteľným spôsobom otvorene a v zásade je to pre mňa námed na fantastický, povedal by som, Netflixový seriál, pretože Riesne. toto, keď niekto nejaký dobrý scenarista uchopí a len tak 30% z toho, čo on tam pospomínal, dobrý, dobrým spôsobom napíše a potom to samozrejme nakrúti a v spojení ešte aj s tou fantastickou muzikou, ja si myslím, že to bude obrovský. To, to, by, to by malo obrovský úspech, pretože áno, takto žila Svetová hudobná špička a tam máš niekoľko desať ročí. Aj to, akým Áno. spôsobom sa to vyvíjalo. To znamená, že on tam nádherným spôsobom popisuje obdobie, kedy v podstate zmizol z hudobného života, pretože celý, celé dny trávil tým, že so svojou vtedajšou partnerkou sa opíjali, drogovali a ich jediná starosť bolo to, že kde si zoženú kvalitnú dávku drogy alebo niečo podobné. A teraz si zober ten paradox, že človek, ktoré, na ktorého by si sa pozeral z toho možno aj kriminálneho pohľadu, tak to je jeden v úvodzovkách vyvrhel, tak ako je človek, ktorý možno má aj nejaký ten ritierský titul, Aha. ale ten nemá kvôli tomu, ale má kvôli tomu, že skomponoval nahral pesničky, ktoré už svojím spôsobom zľudoveli a ktoré si budú odovzdávať generácie a ktoré písali dejiny a ovplňovali dejiny populárnej rokovej a predovšetkým blúzo, blúzovej hudby. A čo je nádherné. Tie možno najzdámejšie jeho pesničky sú priamo prepojené s jeho životom. Mm -hmm. Priamo s osobami, ktoré do jeho života veľmi významným spôsobom zasiahli. Tak poďme, uh, spomeňme niektoré. No, napríklad veľmi zaujímavé opisuje vznik albumu Layla a nenaplnenú lásku k Patty. Áno, a Pety Boyd, čo bola kedysi manželka Georgea Harrisona, jeho priateľa. Áno. On tam opisuje, ako definitívne povedal Georgeovi, že ľúbim tvoju ženu. A aj tie rozpaky, že George teraz, človek, ktorý k nemu chodil bežne na priateľské návštevy, že spolu džemovali, zrazu toto sa dozvie od svojho priateľa, mm. že ľúbim tvoju ženu. Aj keď oni sa potom dali dohromady ako trošku neskôr, ale dve pesničky, ktoré v podstate sú najslavnejšie od Erika Kleptona, priamo súvisia s Petty Boyd. Jednak je tá Leila, to je vyjadrenie tej nenaplnenej lásky a vychádza z dávneho perského príbehu, z, z minulosti, ale ten princíp tej nenaplnenej lásky, Lásky je obsiahnutý v tej skladbe. je obsiahnutý v tej skladbe. No a ďalšia skladba, to už ako tiež rieši vzťah muža a ženy, v tomto prípade Erika a Petty Boyd, ale v úplne prozaickej situácii a to je skladba Wonderful Tonight. Jasne tam popisuje, ako ho ako ako, zložil. Ako proste, keď čakal na... klasic, klasický story, ktorú pozná každý chlap, hmm. že idú spolu s manželkou alebo s priateľkou, niekam sú pozvaní a nikdy nie je dosť času, aby žena sa pripravila tak, aby sa podarilo od ísť v úvodzovkách na čas, respektíve muž alebo chlap má pocit, že už dávno e, mali byť na ceste, tak práve takáto bežná, zdanlivo banálna situácia ho inšpirovala k tomu, že on, on to aj píše, že za 10 minút napísal ten text a aj tú pesničku. V tej pesničke sa jednak zobrazuje ten naozaj príbeh, ktorý pozná každý muž, ktorý je vo vzťahu so ženou. A takisto je z tej pesničky cítiť tú lásku k tej pety, mm -hmm. ktorá sa tam prejavila. A tieto dve skladby v podstate dodnes sú najpopulárnejšie v repertoári Erika Kleptona. tak tá súvisí s veľmi tragickou udalosťou a to znamená s tragickou smrťou jeho jediného syna Konora. No a v pesničke Tyrosyn Heaven sa vyspieval v podstate zo svojej bolesti z toho, akým spôsobom... On stratil svojho jediného syna a tam doslova po minutách popisuje tie dni, ktoré predchádzali tejto tragickej udalosti, aj spôsob, akým sa vyrovnával práve s touto tragickou udalosťou, čo je. A vravím, je to pre mňa námed na úžasný film filmový, televízny, Netflixový, alebo akýkoľvek streamovací, ako seriál. Ja sa ešte divím, že to nikto neurobil. Takže Leila, Wonderful Tonight a Tears in Heaven, ktorú on tam označil, že to je najsilnejšia z tých nových piesní, keď písal v tej autobiografii. Ja osobne milujem Boba Marleyho a aj tú sheriff. kleptonovskú no. verziu, aj Shut the Sheriff, ktorú knihe spomína, tak trošku nám aj to približ. Ako no Sheriff vznikla úplnou náhodou, ale ako to väčšinou tak býva, ako, že nahrávali album a niekto priniesol platňu Boba Marleyho Burnen a tam bola táto skladba. A tak si povedali, že to skúsi, ale nič si od toho nesľuboval. Proste, aj zdalo sa mu, že to nie je dobré, že Presne, to, že že tomu to nebude, nechcel, nechcel tomu veriť. Dáma. A potom keď, prišli, potom, keď prišli s tým, že ľudia z vydavateľstva, že toto bude single, tak sa na nich pozeral, že či sa úplne zblávajú alebo niečo podobné, samozrejme stalo sa to hitom. Veľmi, podobný, veľmi, podobnú situáciu, kde on hovorí, že kde opisuje, že mal absolútne antimarketingové cítenie. Bolo v prípade albumu Ampla, kde mal pocit, že to, to, je len niečo, proste, čo vzniklo a bol z toho najúspešný, komerčne najúspešnejší album všetkých čas a v podstate aj z hľadiska nejakého umeleckého uznania najúspešnejší album všetkých čas v celej jeho histórii, mm -hmm. ako v celej jeho diskografii, pretože získala za ne niekoľko cien Grammy a veľa ľudí podľa mňa bude poznať pesničku Leila práve v tej amplakdovej verzii, presne, ale môžem. veľmi im odporúčam, aby si vypočuli tú pôvodnú verziu ešte od, v rámci projektu Derek and the Dominoes, pretože to je v podstate takmer iná skladba. Je úplne inak zaranžovaná, má skoro 7 minút mm -hmm. tá skladba a ide z nej iný pocit a potom pochopíte, že najsilnejšie pesničky sú také, ktoré viete urobiť úplne inak a vo všetkých verziách sú skvelé. A to nie je lepšieho príkladu, ako v prípade pesničky Leila. Uh -huh. spomenul, že 7 minút, on tam niekde aj popisuje, že vtedy v istom čase leteli 3-minútové pesničky, a oni prišli späť 6-minútovou, čo bol úplne akože šok a ľudia to žrali. Boli to 60. 70. roky, kedy práve takéto experimenty a práve sa zistilo, že ak máte dobrú skladbu, tak samozrejme, že vždy je výhoda v rádiu mať trojminútovú pesničku, pretože medzi tri reklamné džingle alebo niečo, čo sme my tu samozrejme nepoznali, ale toto všetko na západe už nejakým spôsobom fungovalo, je to výhoda. Ale ak máte skvelú skladbu, tak Starway to Heaven môže mať 9 minút, Bohemian Rhapsody môže mať 6 minút, alebo Leila môže mať v tomto prípade 7 minút a ľudia si vychutnávali vlastne tie gitarové sóla či už Erika alebo jeho kolegu Duena Almana, ktorý nahrával túto, túto skladbu a dal jej ten neopakovateľný by som povedal punc originality v tej pôvodnej verzii. Mm -hmm. Ty si spomínal album Unplugged a Eric Clapton v tej autobiografii spomína album Journeyman, ktorý je vraj jeden z jeho najobľúbenejších. Prečo? Čím je taký špeciálny? Je špeciálny v tom, že on presne v tom období sa dostával zo svojej závislosti na alkohole. Mm -hmm. To znamená, že dostal sa do obdobia kedy uh, už si upratoval, uh, čo sa týka súkromia už vedel, že nechce mať nič spoločné s drogami, nechce mať nič spoločné s alkoholom a zároveň dostal veľmi, dobrý, veľmi dobrých spolupracovníkov, či už sa týka producenta Rusa Titelmana, alebo aj na basgitaristu Netena Ista, alebo spoluproducenta Bubeníka Fila Kolinca. Z toho albumu ide obrovská energia. Mm -hmm. Veľmi pozitívna a ja sa ani ne, veľmi nečudujem, že vlastne pesničku Pretending, ktorá otvára ten album, tak s ňou otváral aj ten koncert, okay. ten koncert je neuveriteľne valila skladba na kleptona až ako, s veľkou obrovskou energiou, ako do toho ide. Pretending, pretending to pretending, pretending. No a od toho albumu Journeyman, v zásade sa datuje taká revitalizácia Erika Kleptona, v tom je veľmi podobný s Joe Cockrom, lebo Joe Cocker si takisto prešiel svojim drogovo-alkoholovým peklom, a v tomto prípade e, práve na tom prelome 80. a 90. rokoch obaja vlastne ako keby znovu nastúpili. Mm -hmm. Po tom, čo si prežili Všetkoho niečo, čo dili, bežný smrteľník by neprežil asi 4 krát, už by sa mu to nepodarilo, tak im dvom sa to podarilo. Aj keď v prípade Erika to bolo určitým spôsobom vykúpené aj tou tragickou smrťou mm -hmm. a jeho syna. Hovoríme o autobiografii Erika Kleptona a on v nej veľmi zaujímavo popisuje aj tie zač Napríklad, ako doma si skúšal hrať, našiel si tušin miestečko niekde na schodišti, kde bol skvelý zvuk, alebo ako nasával hudbu z rádia, pretože to rádio u nich hralo od rána do večera. Hovoril, že mám rád každú hudbu nabitú emóciami. A ja myslím, že toto všetko potom dával aj do tých svojich skladieb, že naozaj tie jeho skladby sú veľmi emotívne, ktoré sme už niektoré spomínali a tiež hovoril, že hudba sa stala jeho liekom, že aj tá jeho hudba je pre mnohých nás liekom. No on práve popisoval, že keď sa dostanete zo závislosti na drogách alebo aj alkohole, tak keď už to je, tak zrazu potrebujete mať zmysel života. A hmm. on mal tú obrovskú výhodu, že mal tú hudbu. Ale ja sa vrátim ešte vlastne k jeho detstvu. Myslím si, že na celom jeho živote e, sa výrazným spôsobom podpísalo to, že... On samozrejme to zistil, ale zistil, že jeho nevychovávali jeho skutoční rodičia, pretože, ale no, jeho no. starí rodičia, pretože jeho matka ho mala v 15. E, s nejakým, tuším, kanadským alebo americkým vojakom, pretože on sa narodil v roku 1945. A že tento fakt, že je ako on píše veľmi otvorene, že bastard alebo niečo podobné, že to sa na ňom podpísalo a aj ten fakt, že keď potom v nejakom mladom veku sa dostal ku svojej biologickej matke aspoň na návštevu, ona ho ako v dobrom nejakým spôsobom odmietla s tým, že mal by byť vďačný svojim starým rodičom za to, že sa o neho takto postarali, Aha. tak on ju na veľmi pomerne dlhé obdobie v podstate vylúčil zo svojho života až znenávidel. Za to, hm. že jeho matka svoje dieťa svojím spôsobom odvrhla a tento e, pocit, ako, a je to vynimočné a stalo sa to mnohým iným umelcom. Myslím si, že Jack Nicholson je podobný prípad a mám pocit, že aj John Lennon takisto. Zaujímavé, že keď si zoberieš Jacka Nicholsona aj Johna Lennona a aj Erika Kleptona, ktorí prešli týmto, že Aho, ich nevychovala žijúca biologická matka, tak v ich, aj umeleckej tvorbe, aj v živote to zohralo veľmi veľkú úlohu. Konec koncov, detstvo zohráva veľmi veľkú úlohu v živote každého z nás. Mm -hmm. Je to fascinujúce čítať vlastne o tom jeho detstve, o tom formovaní, ako sa ak dostal v hudbe. A ty už si spomenul, že tam sú mnohé známe mená, spomíname o to Beatles, Beatles, Rolling Stones, ako nemal rád, myslím, že Boba Dylan, mm -hmm. chvíľami to doslova prehliadka histórie hudby, samé slávne známe mená, ako sa rodili skupiny, ako sa rodili tie skladby, ako sa organizovali akcie. A mne sa veľmi páčila aj tá jeho taká improvizácia, alebo taká, také nečakané veci, ktoré robil a, a ako si užíval ten život. Napríklad raz večer, či kedy mu, alebo cez deň mu zavolal John Lennon poďme si zahrať do Toronta, mm. Plastic Ono Band, bude zábava. Bo, dobre, poďme. A napokon bola z toho úžasná akcia. 13. septembra mi zazvonil telefón. Volal mi John Lennon. Čo robíš dnes večer? Spýtal sa. Nič, odvetil som. Nemáš chuť strihnúci koncert z Plastic Ono Band v Toronte? Jasné, prečo nie? Súhlasil som. V tých časoch sa bežne robili takéto záťahy. Bez veľkého premýšľania ste prikývli a naskočili na prvé lietadlo. Skvelé, odvetil John. Nádež ma na letisku v salóne v prvej triede. Tam ti všetko vysvetlím. Dopravil som sa na letisko, kde som našiel Johna a Joko s Klausom Formanom, basákom z ich kapely a s bubeníkom Elenom Whiteom. John sa práve nachádzal vo fáze bielých oblekov, mal dlhé vlasy a bradu povedal nám, že ideme hrať na Torontský rock'n'rollový festival a že skúšať budeme v lietadle. On sa ničomu nebránil podľa mňa, on nebol človek, ktorý by, aspoň teda v tom prvom období, ktorý by niečo veľmi plánoval, mal šťastie, že mal za sebou veľmi dobré manažerské zázemie v osobe Roberta Stigwooda a potom aj ďalšieho človeka, ktorý ho mu Robert Stigwood nejakým spôsobom posunul, pretože mm -hmm. bolo obdobie, kedy mu museli, ako sa povie, zachraňovať zadok práve v týchto rôznych veľmi nepríjemných situáciách. On to spomína od toho detstva, že vždy niečo začal, niečo sa mu tam nepáčilo a zrazu išiel od toho preč. Takto odišiel od skupiny Yardbirds, no, takto no. odišiel od Johna a tak takto sformoval a v podstate veľmi rýchlo rozpustil skupinu The Cream, veľmi slavnú kapelu, veľmi úspešnú. Potom založil skupinu Blind Fate a ďalšie. V podstate celý ten život stále niečo hľadal a popri tom zažil veľmi veľa krásneho, veľmi veľa nepríjemného alebo niečo podobného, ale výsledok vlastne my, ktorí si môžeme prečítať ten príbeh, je fascinujúci, je skvelý a vrajím z môjho pohľadu je úžasný filmový, ale čo je najdôležitejšie a čo si už možno generácie, ktoré prídu po nás, už to vôbec nebudú brať do úvahy, pretože tí budú počúvať už len tie pesničky a Aha. v tých pesničkách je toľko nádhery a geniality, že aj všetky tie nepríjemné veci alebo veci z dnešného pohľadu by som povedal už aj možno aj nepriateľné v zásade nemajú význam. Treba si určite vypočuť tie skladby počas čítania knihy, to vám veľmi odporúčame s Jurajom. Mne sa veľmi páčila aj časť alebo um, pasáže o Jimmy Hendrixovi, ktorého on obdivoval, ktorého mal veľmi rád a um, myslím, že tam aj písal, že jeho smrť znamenala pre neho nejaký začiatok úpadku, že to bol veľký vplyv na jeho život. Prečo? No, lebo on vedel oceniť genialitu toho druhého. On, viackrát sa mu to stalo, že videl skvelého gitaristu a e, prepadli ho prírodzené pochybnosti, že čo ja chcem po tomto človeku, keď prídem na to pódium mm. po ňom? a v podstate ako budem popri ňom nejakým spôsobom vyzerať. Takže a on tam opäť, on si písal denník. Evidentne je, je, je to vidieť, pretože normálny človek nemá najmenšiu šancu si takéto podrobnosti po, nie že po desaťročiach, ale už ani po rokoch, po mesiacoch spomenúť, mm. ktoré on tam uvádza. Čiže on evidentne si písal denník a zo svojich denníkov vychádzal. A on tam popisuje, že stretol sa s Jimmy a aj mu chcel kúpiť gitaru, chcel mu ju venovať. A už sa spolu nestretli a zrazu zistili, že je mŕtvý. A to je naozaj tak veľký šok, to bola silná pása. Že v zásade to s ním obrovským spôsobom zamávalo. Hmm. A do toho nenaplnená láska k Petty Boyd, do toho dostal sa do štádia, kedy mal pocit, že drogy zvláda, ale v ich nezvládal. A tak ďalej, a tak ďalej. Mne sa v podstate veľmi, veľmi výstižná je časť, kedy v čase, kedy ešte nebol s Petty Ale George Harrison už vedel, že je zamilovaný do Petty Boyd. Ho zavolal na e, svoj v podstate, na prvý slavný charitatívny koncert, koncert pre Bangladeš, ktorý bol v New Yorku. A Eric Clapton povedal, že dobre, ale musí mať istotu, že bude mať dostatočnú zásobu drog lebo proste nebudem schopný existovať. A keď ti niečo také prízna človek, ako po x rokoch, kde naozaj to mohol tak troška akože len tak zľahka načrtnúť, ale on to tam úplne, ako sa hovorí, nahulváta a hovorí, že, že musel, mi, musel mi zaručiť, že bude mať droga, naozaj, že na tej hotelovej izbe v New Yorku ma, čakal, ma, ma čakala dohodnutý balíček, ale že to bola pánčovaná droga, vôbec nie taká, na akú som bol zvyknutý ako v Londýne, takže jeho vtedajšia priateľka musela potom po New Yorku zháňať naozaj kvalitnejší materiál. Naozaj sex, drogy a rock and roll, to je autobiografia Erika Kleptona a popri tom.. Popri tom, tam máte celé dejiny vlastne jeho tvorby a celé dejiny aj hudby, ktorá ho výrazným spôsobom ovplyvňovala a celé dejiny ľudí, ktorí ho ovplyvňovali, ktorí ho v dobrom inšpirovali. Presne, je ich tam mnoho spomenutých, keď sme hovorili už o tom Jimi Hendrixovi a o gitare, tak um, ja som niekde čítal, že v rebríčku Top 100... Tuším, časopisu Rolling Stones je Eric Clapton na štvrtom mieste ako najlepší gitarista všetkých čias. Rozhodne, ako Jimi Hendrix a Eric Clapton patria medzi tých top 10. A je jedno, kto si ho dá a... na aký rebríček alebo niečo podobné. Sú to ľudia, ktorých už ako... Aj ľudia, ktorí sa nezaujímajú nejakú špeciálnu hudbu. Každý povie, že Jimi Hendrix – gitara, Eric Clapton – gitara. To sa nedá nejakým spôsobom oddeliť a... Je dôležité, že všetci títo hráči, títo géniovia gitary mali aj svoj, nazveme to taký charakteristicky, ľahko identifikovateľný štýl hry. Mm -hmm. že v prípade Erika Claptona to bola tá slow hand, pomalá ruka. Tak, tak Známe, na prezivku, on, slow on, hand. On, mm -hmm. on nebol ako veľa, najmä rokových a špeciálne metalových gitaristov, on nebol šprinter po hmatníkoch. Uh -huh. On naozaj vedel tie akordy a vedel vlastne tie gitarové tóny skladať tak, nádherným spôsobom, že prvotná e, pre neho bola emocia, ktorá by mala ísť z toho nástroja a z tých tónov, z toho nástroja a jemu sa to darilo bez toho, aby potreboval dokazovať, že vedel by to zahrať aj trikrát rýchlejšie mm. a nič by sa nestalo, alebo to solo vyšperkovať množstvom tónov a podobných záležitostí, ale to nikdy on nebol ten typ, že by toto potreboval dokazovať komukoľvek a špeciálne sám sebe. Toto je tam inak pekne popísané, ako sa učil hrať na tej gitare, ako dostal tú prezývku Slowhand a, a spomína, alebo hovorí o tom, že ho najviac teda ovplyvnilo blues, také splinutie africkej a európskej ľudovej kultúry. A on ho vníma ako oslavu víťazstva nad nepriazňou osudu, ktorá je plná humoru, dvojzmyslov, ironie. Máš rád tento žáner? Blues je zaujímavý žáner, ako nevyhýbam sa mu, ale nie som jeho nejaký, nazvieme to, že skalný fanúšik ako ono, ale blues sa nedá robiť bez emócie. To nemôžeš uh -huh. urobiť technokraticky. Tak. Preto vravím, že to je tá obrovská výhoda, že blues nemôžeš urobiť e, hudobným počítačovým programom. Podľa mňa, no. ako nie som hudobník, ale e, takýto pocit mám proste z tohto žánru, to isté je podľa mňa aj reggae. Sú žánre, ktoré nejakým spôsobom sú priamo spojené s tým, že vznikajú v údzovkách, v tých živých podmienkach, musí byť za tým reálny človek, ktorý musí mať nejaký reálny alebo niečo podobné. A tam sa ukáže je, je to, to, je to, je to Je to o pocite. To znamená, že v tom blues sa prenášajú podľa mňa také tie genetické informácie, historické skúsenosti ľudí, ktorí zažili ten rasový útlak aj proste všetky tie nepríjemné veci a vedeli to pretaviť do veľmi emotívneho hudobného tváru, mm -hmm. ktorý môže byť nielen, nazveme to smutný, ale môže byť aj veľmi razantný, veľmi veselý. Jaká Eriklopton sa vyjadruje v knihe aj k dnešnej hudobnej scéne a píše 95% odpad a 5% kvalita ale on hovorí, že presne to isté platilo aj v minulosti a tým je mi veľmi sympaticky, lebo ja to tvrdím dlhodobo. Je taký predsudok, že dnešná hudba nestojí za nič, ale že tá hudba našej mladosti to je to, čo bolo naozaj stálo za to. Mhm. Len veľa ľudí zabúda a Eric Clapton nám to nezabudol, že na tú nekvalitnú hudbu, na ten odpad sme veľmi úspešne zabudli, pretože ľudský mozog má tú skvelú vlastnosť, že nepodstatné veci vytláčia ak mm. proste prestanú pre neho existovať, ale keby sme sa vrátili v čase o tých 20-30 rokov späť, tak zistíme, že tam sa hrali nielen tie skvelé skladby, ktoré dneska stále obdivujeme, stále si ich pripomíname, vracajú sa nám, ale že bolo veľké množstvo hudby, ktorá bola zlá, nezaujímavá a našťastie sme na ňu mohli zabudnúť. Aj, aj v tej hudbe funguje ten spomienkový optimizmus, Vesne, ktorý tak. poznáme. Na začiatku sme spomínali, že si bol na koncerte Erika Kleptona v júni. Takže aké to bolo? Už si naznačil, že si bol sklamaný? Bol to pre mňa určitým spôsobom sklamaný. Ja som vedel, že Eric Clapton nikdy nebol koncertným showmanom. Mm. To znamená, nikdy to nebolo o tom, že by ľudia boli nejakým spôsobom e, si, vedeli, že prídu na niekoho, kto nejako veľmi komunikuje s publikom alebo mm. niečo. Čo ma mimoriadne vyrušovalo je, že to nasvietenie e, bolo také, že ja som v podstate Erika Kleptona. Keby neboli tie veľké obrazovky, tak by som ho vôbec nevidela, pretože bol mm. nasvietený vždy len zozadu, čiže ja som videl len v podstate jeho hmm. siluetu, alebo niečo podobné, čo môže byť zaujímavé v nejakom menšom sále, že má to svoju atmosféru, ale toto bolo autu arena, bolo tam 15-16 tisíc ľudí a myslím si, že tým pesničkám by prospelo, keby aspoň kvázi som mal možnosť alebo pocit, mm. že mu vidím do tváre, vidím jeho, vidím jeho výraz alebo niečo podobné. E, zahrali skvele. Proste mal tam naozaj skvelých hudobníkov. Chris Stanton, ktorý bol dlho e, spolupracovníkom Joe Cockra a je súbežne bol vlastne spolupracovníkom alebo hráčom kapele Erika Claptona. E, naozaj skvelí muzikanti. Po tej hudobnej stránke nebolo čo vyčítať, len od koncertu mm. čakáš ešte nejakú inú emóciu a tá sa mi nedostala, ale nie všetko sa vydarí a e, je pravda, že čím bol Eric Clapton starší, tým menej rád koncertoval. Tám, On už tejto knihe, a tá končí dávno pred e, súčasným rokom, alebo proste nie je nezanedbateľný čas pred rokom 2022, hovorí, že to je snáď moje posledné turné. No tak posledné turné, alebo zatiaľ veľké svetové turné, alebo americko-európske je v roku 2022, aj keď malo byť v roku 2020. No a on sa najlepšie cíti v londýnskej Royal Albert Hall, kde pravidelne každý rok hráva, aj tento rok, ako vlastne prvý mm -hmm. koncert tejto šnúry bol v Royal Albert Hall. A ja keď som si potom na YouTube pozrel tie zábery z toho koncertu, v uh, Londýne, tak tam to bol, to bol iný klepton. Aj bol nasvietený tak, že som videl na neho, ale môžeš, je to teda podstatne menší. Musíš ísť do Londýna. Teda, Bola, bol to podstatne menší <laughs> sál, ako teda ako tá Pražská O2 Arena a bolo na ňom vidno, že on sa tam cítil dobre, že, že to je priestor, v ktorom sa cíti dobre, v ktorom rád koncertuje a všetky iné priestory, on už tam odohrá, ale to už nikdy nebude mať tento feeling, ale konec koncov on je tým známy a myslím si, že to bude a je to regulérne povedať si, že budem hrať len v Londýne a ak ma chcete vidieť, musíte prísť do Londýna. Áno, ale dobre si povedal, že on to spomína aj v tej knihe, že tie turné, koncerty ho vysilujú, že aj to cestovanie ho vysiluje, takže nie až tak rád tam chodí, hoci má rád ten kontakt, ten rytmus s ľuďmi. V akej je dnes forme? Lebo on tam píše tie, že je už takmer hluchý, ale nechce nosiť ten načúvací prístroj a tak ďalej. Na koncerte sa to nejako, na jeho hre sa to nejako neprejavilo. Aha. To znamená, že hra výborne. Čo sa týka spevu, samozrejme, spev nikdy nebola jeho tá najsilnejšia stránka, ale na to tam mal skvelé speváčky, ktoré ho podržali práve v týchto chvíľach. Ja si myslím, že tá zmena názoru na tie koncertné turné súvisí s tým, že on si upratal vo svojom súkromnom živote. Uh -huh, uh -huh. To znamená, že našiel naozaj manželku, s ktorou má tri céry a deti, už, už, pri tom Konorovi to spomína, už pri tom Konorovi zrazu zistil, že ten život je aj o niečom inom, ako to, že si stále na turné a že okrem toho, že hráš a robíš bordel na hoteloch alebo proste sa zabávaš takýmto rokovým spôsobom, že sú aj veci, ktoré sú zaujímavejšie, dôležitejšie a krajšie k konečnom dôsledku. Čiže on podľa mňa už prešiel do tej fázy, jemu sa to podarilo, keď mal medzi 50-60, ale stihol to nejakým spôsobom. A dovtedy si teda užil ten svoj život rokovým spôsobom neuveriteľne, takže preto sa mu nečudujem, že on už teraz alebo už od v podstate od začiatku 3. tisícročia nejako nevyhľadáva tie koncerty alebo tie veľké, dlhé koncertné šnúry, ale skôr chce to mať kratšie, chce to mať so všetkým možným, nazveme to, komfortom a chce sa primárne venovať rodine. Uh -huh. Jo ja milujem tvoje rozprávanie o hudbe, o muzikantoch, o pesničkách. Ďakujem, že si prišiel trochu porozprávať o autobiografii Erika Claptona. A verím, že sme mnohých poslucháčov navnadili, že po nej siahnú, aby sa dozvedeli viac o hudbe, o, o tom, ako sa formovala, o tomto skvelom muzikantovi. A verím, že stojí za prečtanie, že odporúčam. Určite mi... stojí, ako, podľa mňa výhodou tejto autobiografie je, že tam si nájde svoje aj ten hudobný fanšmaker, aj ten, ktorý má rád, nazvime to, ťažko to povedať, ale poviem to, proste nejakú tú bulvárnejšiu stránku vecí života rokových viest, pretože tam je... Tam je toľko úrivkov, ktoré by dnešné, dnešné médiá by z toho mohli urobiť seriál o tom, že čo všetko dokázali povývádzať ako dnešní nositeľi arytierských titulov od Britskej kráľovnej. Tak, k tomu playlist Erika Kleptona a tiež možno raz film alebo seriál na Netflixe. To bol hudobný publicista Juraj Čurný. Ďakujem. Pekný deň. Verím, že ste si vychutnali náš hudobno-knižný rozhovor. A teraz mám pre vás ďalších 10 skvelých knižných typov. Trillery, detektívky, skutočné príbehy, romantiku, niečo pre deti. Jednoducho nechajte sa inšpirovať, je z čoho vyberať. Ak ste si obľúbili severskú krimisériu Tom Stilton a Olivia Röningová chystajte si miesto vo svojej knižnici. Je tu siedmy diel série s názvom Milosrdný Samaritán a je to vynikajúce krimi o tom, že nie každý, kto tvrdí, že chce pomáhať ľuďom, hovorí aj pravdu. Že niekto sabotuje dodávky vakcín proti covidu, a že niekto je schopný vraždiť, pretože si myslí, že jedine on sám má pravdu. Severská krimi dvojica Sila a Rolf Björlindovci nesklamali, práve naopak, majú vynikajúci štýl písania a obaja vás srdečne pozdravujú. Hello, I'm a Slovakian readers, I'm Sila Björlind. And I am Rolf Björlind and we are sending you some greetings from our greenhouse in Sweden. Zdravíme našich slovenských čitateľov. Ja som Sila Burlind a ja Rolf Burlind. A posielame vám pozdravy z nášho skleníka vo Švédsku. Tento nový príbeh sa odohráva v decembri 2021, keď pandémia drží ľudí v zajatí a prvá vakcína by mala byť čoskoro dostupná. Olivína kolegyňa Lisa zo Štokholmu je znepokojená. Olivia zmizla a nikto nevie kam. Keď sa o tom dopočuje Tom Stilton, rozhodne sa prerušiť karanténu ďaleko od Štokholmu. Keď napokon nájdu Oliviu, je v otrasnom stave. Ženu, ktorá ju uniesla, Sáru, nájdu zavraždenú. Hoci bola Olivia je väzenka, rozhodne sa vypátrať, čo sa stalo. Spolu s Lisou sa pustia do vyšetrovania jej smrti. Medzi tým Tom Stilton ochorie na COVID a onedlho ho prevezú do nemocnice, kde bojuje medzi životom a smrťou. Olivia s Lisou však vo svojom pátraní narazia na veľkú stopu. Ľudí, ktorých cieľom je sabotovať dodávky prvých vakcín v presvedčení, že zachránia svet. Títo ľudia sa nezastavia pred ničím. Ha. Veríme, že vám kniha urobí rovnakú radosť ako nám, keď sme ju písali. Writing it. Leru z tohto príbehu opäť cíti, že Berlindovci sú skúsení autory, sú to scenáristi, písali pre film aj pre televíziu a taký je aj ich príbeh. Krátke, sviežne kapitoly, najmä ku koncu, to naberá na obrátkach a dynamike, pátranie naberie zaujímavý smer čiže sabotovanie vakcinácie proti covidu, konšpirátori, samozvaní samaritáni, ktorí chcú ochrániť ľudstvo pred očkovacou pliagou a myslia si, že jedine oni majú pravdu. Hoci je to tak trochu výbušná téma, to očkovanie a vakcinácia a tak ďalej, Berlindovci ju spracovali veľmi dobrá a pútavo. A mám pre vás aj krátky úryvok, ktorý načítal Kamil Mikulčík. Lisa práve narazila na horúcu stopu pri pátraní po Olivii. Všetko by mohla mať na svedomí spomínaná Sara, ktorá doslova prenasledovala Olivínho priateľa Lukasa. Krátko po obede jej zavolali z pátracej skupiny. Lisa si práve sadla za stôl so šalátom, ktorý si priniesla z bufetu a chystala sa dodať telu trocha živín. Bola to však skôr automatika, lebo na jedlo jednoducho nemala chuť. Signál z mobilu Sary Eriksonovej zaregistroval 100 žiar nedaleko mestečka Alseda v kraji Smoland. Bližšie sa ho už nepodarilo zamerať. Hneď ako Lisa počula o Smolande, chytila mobil a medzi fotografiami našla tú zo Sárinho bytu, Smoland 1998. Požiadala teda Boseho, aby zistil, či je na Sarino meno registrovaná nejaká nehnuteľnosť. Mali šťastie. Spolu s Oskarom Eriksonom vlastila malú nehnuteľnosť kde si v lese. Podľa dátumu narodenia usúdila, že Oskar je jej brat. Nehnuteľnosť sa nachádzala nedaleko Alsedy v Smolande. Lisa vstala a prešla k stene a hlavou sa jej preháňali rôzne myšlienky zaťala ruky v pesť a pocítila, že má vlhké dlane. Kníh o druhej svetovej vojne, o holokauste, drastických podmienkach v koncentračných táboroch a záchrane židov vychádza u nás v posledných rokoch veľa. Všetky sú silné, dojímavé, niektoré lepšie napísané, iné menej, ale táto patrí medzi top. Volá sa Svetlo v a je to Emotívny príbeh dvoch mladúčkých sestier, ktoré riskovali počas druhej svetovej vojny vlastné životy, aby zachránili 13 ľudí. Príbeh podľa skutočných udalostí o mladej polike, ktorá skrývala v dome skupinku židov a vystavila sa tak smrteľnému nebezpečenstvu. Príbeh, ktorý vás vtiahne a ja verím, že vás zasiahne priamo do srdca. Takže píše sa rok 1943. 16-ročná Stefania pracuje v obchode u Dajmontovcov v poľskom mestečku Přemysl. Je zalúbená do Izia, jedného zo synov. Mladý pár svoj vzťah musí tajiť, pretože ona je katolíčka a Dajmontovci sú židia, ale nevzdávajú sa nádeje, že raz im osud dožičí byť spolu. Do Polska však trhne nemecká armáda a všetko sa zmení. Rodinu vysťahujú do geta a Stefania ostáva sama v okupovanom meste, kde sa stará o šesťročnú sestru Helenu a potom kto si zaklope na dvere. Je to Max Diamond, počas transportu do vyhľadzovacieho tábora vyskočil z vlaku a žiada o pomoc. Stefania v tej chvíli urobí jedno z najzásadnejších rozhodnutí v živote a Maxa sa Po ňom ešte ďalších 12 židov. Každý deň pritom trpnú, či sa neozve búchanie na dvere, ktoré by znamenalo koniec pre všetkých knihu Svetlo v úkryte budete čítať so zovretým hrdlom a zimomriavkami po celom tele. Je to silný, nesmierne ľudský príbeh o obdivuhodnom hrdinstve počas druhej svetovej vojny. Je to kniha, ktorú pokojne môžu čítať aj tínedžeri mladí ľudia a spoznajú tak čas našej histórie, pretože ten, ten jazyk, štýl písania aj samotné podanie sú vhodné aj pre mladších čitateľov. Je to jedna z najlepších a najstrhujúcejších kníh v tomto žánri, Stefin príbeh vás doslova vtiahne, začnete prežívať všetko spolu s ňou a zabudnete na okolitý svet. Autorka Sharon Cameron si dala veľmi záležať na tej príprave, komunikovala priamo s ľuďmi, o ktorých v príbehu píše, vyhľadala a oslovila ich deti, priateľov, pýtala sa a prenikala do ich tajomstiev, aby čo najlepšie vystihla vtedajšiu atmosféru a najmä úžasný čin, keď dve mladé sestry zachránili toľko ľudských životov. Vypočujme si spolu úrivo, ktorý číta Dominika Žiaranová. Môj život pred príchodom do Pšemyšla bol plný sliepok a koní. Čistého vzduchu, stromov, rozľahlých hnedých polí a zvlnených kopcov, ktoré vyzerali ako pokrčená prikryvka. Na jara na jeseň som utekala do školy po kľukatých cestách – a keď bol sneh príliš hlboký, jedávala som žúrek s chlebom v našej vykúrenej kuchyni. V nedelu som sa vždy bez ohľadu na sneh odviezla na omšu do dediny Birča na voze s bratmi a so sestrami, ktorých bolo napokon osem. Mala som dokonalé detstvo. A neznášala som ho. Chliev sa mrdel, latrína a odpadová jama tiež, slnko prážilo a ľudia hrdlačili na poliach – Neznášala som kopy hnoja, naschval ukryté v tráve, takže som si vždy zaprasila topánky. Matky na červené ruky potom, ako vydrhla Bielizeň alebo pomohla ďalšej žene porodiť dieťa. Neznášala som to ustavičné otravné kotkodákanie našich sliepok. Nikdy neprestali. Bola som presvedčená, že ani nespia. Teda okrem kohúta, ktorý bol šibnutý, lebo na miesto na slnko znova a znova kikirikal na mesiac. Neprekážalo mi, keď som tie sliepky musela oškobať. Ak máte chuť na fantastický thriller, pri ktorom vám už z prvých strán padne sánka a počas čítania budete mať blízko k obrizaniu nechtov, píšte si. Autorka Lia Middleton a kniha Keď sa nájde. Tak trochu... Klaustrofobická nočná mora pre všetkých rodičov? Strhujúci psychotriller, ktorý sa vám bude určite páčiť? Veci si vypočujte samotnú autorku Liu Middleton. Mám nesmiernú radosť, že kniha vychádza aj u vás na Slovensku. Titul Keď sa nájde je napínavý temný psychologický thriller. Hlavnou postavou je triciatnička Naomi, ktorá žije osamelým životom na farme, ktorú jej zanechal zosnulý otec. Kedy si žila v šťastnom manželstve, no jej príbeh začíname sledovať až po tom, čo sa rozišla s manželom a ich dcéra Freja sa presťahovala k nemu a k jeho novej manželke do Londýna. Naomi má radosť, keď sa Freja prvý raz po troch rokoch rozhodne stráviť noc na farme, no stane sa tragédia. Naomi v panike zaklame a povie policii a ex-manželovi, že Freja zmizla. Potom príbeh začne eskalovať. Je to kniha o klamstvách, materstve a o tom, kam sme schopní zájsť, aby sme uchránili to, čo je nám najdrahšie. Zo srdca dúfam, že sa vám kniha bude páčiť a ešte raz chcem povedať, že mám obrovskú radosť z toho, že sa dostane aj na pulty slovenských kníh kúpectiev. Once again, so, so, Um, readers in Ešte raz, vynikajúco napísaný, presvedčivý thriller o manželstve, materstve, plný emócií, zvratov. Liza má zmysel pre vystihnutie detailov dáva ich do súvislosti, perfektne vykresla rodičovskú lásku a klamstva, ktoré môžu mať hrozivé následky. Výborne stupňuje napätie, dramatickosť, jej postavy sú ako z kosti a v čom treba autorku pochváliť, to je neuveriteľne silný pohľad do utrápnej mysle Naomi. Ako ju zožierajú obavy a pochybnosti, ako si prispôsobuje videnie sveta, a hoci je sebecká nerozvážna, budete jej fandiť. Budete spolu s ňou prežívať ten smútok a na konci, no, nebudem prezrádzať, rozhodne odporúčam psychotriller Keď sa nájde od Lee Middleton. Minulosť nezmeníme, tak sa nad ňou aspoň uškrňajme. Aj tak by sa dal opísať nový román slovenského publicistu, novinára, spisovateľa Martina Kasardu Dole-Dole, je to mafiánska groteska s čiernym humorom, v ktorej sa vrátime do 90. rokov, keď v Dunajskej strede prekvitala mafia. Príbeh toho, ako vznikla kniha Dole, dole o mafiánskej škole, je v celku typickou ukážkou toho, ako prichádza zrazu nápad. Sedel som raz jedným pánom, rozprávali sme sa o nedávnej minulosti a povzdychol si, že dnes už Žitný ostrov nie je to, čo býval, že kedysi v tých 90. -tých rokoch to bolo vzrušujúce, človek nevedel, či príde vôbec domov a keď bude nejaká zábava, že ako sa to tam skončí. A vlastne spomínal na svoju mladosť, presne tak, ako všetci spomíname na svoju mladosť, že to bola príjemná, idylická doba, kedy sa nám všetko darilo a mali sme svoje prvé lásky a tak. Problém však bol, že tento pán pomedzi to splietal rôzne príbehy, ktoré poznáme z drsných mafiánskych románov i dokumentárnych kníh o dunajsko mafii. Ako kto koho naháňal, kde sa našla koho hlava na námestí Dunajskej stede a tak. Ale mafiáni sú tiež len ľudia. Zároveň si tento človek povzdychol, že dnes už mladí ľudia nie sú takí, ako boli vtedy oni že boli odhodlaní, nebali sa, vedeli sa obrániť, vedeli sa byť, vedeli chodiť rýchlo na autách a užívali si život. Ako vraví Martin Kasarda, obyčajný rozhovor, spomínanie môžu byť inšpiráciou na zaujímavý príbeh a presne pri tých mladých mu napadlo. Čo tak napísať o spomínaní mafiánov a ich spontánnom nápade založiť si školu. Vo svojej podstate dnes majú všetci školy, majú vinári školy, chovatelia psíkov majú svoje školy, itečkári majú svoje školy, grafici, ale neviem o tom, že by existovala nejaká škola, ktorá by sa venovala výchove budúcich mafiánov, budúcich členov organizovaného zločinu. A to bol ten nápad, ktorý som začal rozvíjať, že čo vlastne by sa na tej škole robilo, ako by vznikla, akí učiteľi by tam učili, aké deti by tam chodili. Postupne sa mi z toho vytvoril príbeh o tom, ako v Dunajskej strede vznikla škola, lebo kde inde na Slovensku ako v Dunajskej strede. A nakoniec z toho bola kniha, román Dole, dole o mafiánskej škole. Samozrejme, hovoriť o škole pre mafienov sa nedá inak ako s úsmevom a s tento groteskný tón je prítomný v celej knihe a pevne verím, že práve toto vás bude zabávať. Ak si ku koncu roka kupujete diáre, lebo si potrebujete zapisovať dôležité stretnutia, možno myšlienky, nápady a popri tom sa inšpirovať, dozvedieť niečo zaujímavé a užitočné pre svoj každodenný život, už teraz vyšiel rok podľa Dary 2023 čiže DR Dary Rollins. Tento rok je to už po 7 krát. DR má opäť skvelú, modernú grafickú podobu a nájdete v ňom, tak ako po minulé roky, rôzne motivačné texty o tom, ako nájsť rovnováhu a harmóniu, ako získať energiu a pritiahnuť do života radosť a spokojnosť. Nechýbajú atraktívne fotografie Dary, tiež recepty, Napríklad na skvelé lievance s jablčkami a škoricou, kokosovú kašu, francúzske toasty s banánom na mede alebo lahodný banánový chlebíček. K tomu všetkému záložka, pútko na pero a praktická gumička na zatvorenie. No a v zadnom vrecku na vás čaká malý darček. Slovenský spisovateľ. 70 rokov vo vašej knižnici dva výborné typy z vydavateľstva Slovenský spisovateľ. Nová Agáta Kristý, prvý raz v Slovenčine, volá sa Tajomstvo sídla Chimnis a je to napínavá detektívka, v ktorej síce nie je Hercule Poirot ani slečna Marplová. No ak máte radi štýl písania Agáty Kristy, prídete si na svoje. Zaujímavé kulisy, menší počet postav, záhadné ľúbostné listy, tajomné chodby, vraždy, špionážne pozadie a krajina s čudným názvom Herco Slovensko. V príbehu spoznáme Antonyho Kejda, ktorý sa ochotne vzdá nezáživného miesta turistického sprievodcu v Južnej Afrike, aby namiesto dávneho priateľa dopravil do Anglicka dve zásielky. A to rúkopis pamätí grofa Stilptiča a zväzok ľúbostných listov podpísaných istou Virginiou Revelovou. A nielen netuší, že sa vďaka tomu ocitne v centre medzinárodného sprisahania a vyšetrovania vraždy po príchode do Londýna, čo skoro zistí, že o memoáre bývalého predsedu vlády nepokojmi zmietaného herco Slovenska je až podozrivo veľký záujem. Antony tiež vyhľadá priateľku záhadných listov, pôvodnú Virginiu Revelovu, no kým sa nazdá, pomáha jej odpratať mrtvolu zavraždeného muža, ktorá sa nevedno ako ocitla v jej dome. No a tak mu nezostáva nič iné, iba začať pátrať na vlastnú pesť. Tajomstvo sídla Chimneys je špionážne ladená detektívka z roku 1925, napísaná ľahkým, putavým štýlom. Agatha Christie napísala podľa knihy v roku 1931 aj divadelnú hru s názvom Chimneys, ale z neznámych dôvodov ju nikdy neuviedli na divadelné dosky. Stalo sa tak až po 70 rokoch, a to v Kanade v roku 2003. Druhý typ poteší všetky čitateľky, ktoré si zamilovali sériu Riešne bohaté. Ak si spomínate, prvý diel z vodné peniaze vyšiel v apríli. Bol to príbeh krásnej miliardárky Roxany a chudobného vinárskeho princa Matea, ktorý prijal jej nezvyčajnú ponuku. Teraz vyšla druhá kniha série s názvom Od nenávisti k láske, a môžete ju pokojne čítať aj samostatne. A som presvedčený, že sa potom vrátite k tej prvej knihe. Tento raz sú hlavnými postavami princezná Sofia, ktorá sa ako malé dievča bláznivo zalúbila do lámača ženských srdc Aisha Salingera. Teraz, keď je už dospelá a na pleciach ju ťaží budúcnosť malého vinárskeho kráľovstva, ho nenávidí rovnako vášnivo, ako ho kedysi milovala. Rocker Aish sa spametáva zo škandálu a jeho hviezda padla z neba ako augustový Perzeit. Opäť sa ocitajú ale v blízkosti jeden druhého. Aish zistuje, že bola chyba, keď ju pred rokmi opustil a rozhodne sa získať ju späť. Aj, bude to mať ale poriadne ťažké, lebo Sofia je nesmierne tvrdohlavá a zásadová. Ale Falošný vzťah by jej mohol pomôcť zachrániť jej kráľovstvo. No, skúste predstierať lásku k mužovi, ktorý vám kedysi zlomil srdce. A tak sa roztáča kolotoč divokých scén, nezvyčajných situácií, kedy Sofia chce určovať každý ich krok, aby ho od seba udržala v bezpečnej vzdialnosti, zatiaľ čo aj štúži byť pri nej čo najbližšie. Hm. Na pohľad klasická romanca, možno si poviete tak trochu kliše, falošný románik, princezná potetovaná roková hviezda, španielské vinárstvo, ale pozor, žiadne kliše. Autorka Angelina M. López napísala výbornú romancu s postavami, ktoré sú pútavé, sú sympatické, nechybajú vášnivé sexuálne scény, emócie, nečakané zvraty. Jednoducho veľmi vydarené pokračovanie série a z vodných peňazí je to taký moderný, sexy a svižný príbeh. Vybral som úrivok pre vás, ktorý si občas doprajete lahodné vínko, keďže príbeh nás zavedie do španielského vinárskeho kráľovstva, číta Zuzana Jurigová Kapráliková. Princesa Sofia Mária Isabel de Esperanzová Santosová stála v arktickom chlade a starodávnej tme svojej vínnej pivnice v strede nekonečných tunelov, ktoré sa ťahali pod jej prestavaným kláštorom a vyťahla hrubú zátku z jedného Súda. Na schváliu položila vedľa otvoru. Po minulé roky ich mnohokrát stratila vo vreckách či z roztržitosti a strčila do súda násosku. Víno z odrody Tempranilo, ktoré pomaly naplňalo sklenenú trubicu, sa v tlmenom svetle lampáša z led diódou lesklo ako rubín. Len čo sa násoska naplnila do určitého množstva, vytiahla ju zo súda, okamžite ho zazátkovala a víno preliala do svojho pohára. Štyrikrát ním prudko zakrútila v pohári, rovnako ako pri vínach z ostatných súdov, ktoré už ochutnala. A vo svetle lampáša si premerala červenú tekutinu, či v nej nenájde nedostatky. Nevšimla si nejaké zvláštne sfarbenie – Žiadne neočakávané usadeniny alebo zvyšky. Víno hodvábne kolzalo po vnútornej strane skla, presne tak, ako chcela. Naklonila nos a hornú peru na dokraj pohára a s otvorenými ústami sa nadýchla. Tmavá slivka, čerešňa, tabak, bohaté, dekadentné arómy tlmili roky v súdoch z amerického dubového dreva. Stonoška. Knižná kamoška pre všetky deti. Najskôr tu boli dve mega úspešné knihy Zvieratka z becedy a Písmenka z becedy, z ktorých sa predali 10 tisíce výtlačkov a nielen deti ich milovali, ale aj rodičia. Úžasné knihy, ktoré hravou formou učia najmenšie detičky abecedu, zoznamujú sa s písmenkami, bavia sa pri ilustráciách. Autormi je dvojica Ivona Ďuričová a ilustrátor Adrian Macho, ktorého tá popularita u detí aj trošku zaskočila. Určite ma tento úspech prekvapil. Zvieratka z ABCD bola vôbec prvá kniha, ktorú som robil pre veľké vydavateľstvo. A toto by ma ani vlastne nenapadlo, že za ňu získam platinovú knihu za rok 2021. Táto zohratá dvojica teraz priniesla tretiu spoločnú knihu. Hádanky z abecedy. Ako tvrdí Ivona, pri týchto hádankách si nemusíte lámať hlavu, schovali sa za každé písmenko a už čakajú na múdre hlavičky, ktoré ich rozlúštia. V dávnych dobách sa hádanky používali na testovanie filozofov, mudrcov aj vedcov. Na čo je teda dobrá hádanka? V prvom rade je to jedna z možností, ako rozvinúť svoju fantáziu a naučiť sa myslieť nielen logicky, ale aj obrazne. V tejto knižke hádanky z abecedy sú hádanky schované pod písmenami abecedy a verím, že deti sa pri nich dobre zabavia. Som si istý, že deti uhádnu všetky hádanky, pretože im veľa napovedia tie nádherné ilustrácie Adriana Macha. Áno, to on ilustroval napríklad aj celú sériu Harryho Pottera k 20. výročiu a jeho kresby ocenila aj samotná autorka J.K. Rowlingová. V knižke Hádanky za BCD je to opäť jeho klasický rukopis. Krásne ilustrácie postav, zvierat, veci. A pýtal som sa Adriana, čo najradšej kresli, či skôr ľudí alebo zvieratka. A má v knižke obľúbené ilustrácie. Práci sa rád hrám s paletami, so svetlom. Vždy si viac užijem, keď kreslím nejaké zvieratka v prírode, ako keby som mal kresliť auta v meste. Medzi moje obľúbené patrí napríklad Ješko, Vietor, Strom, Rosa, Ulita so Slimákom. Tie som si o niečo viac užil ako napríklad Tihrisko alebo Cibulu. Som nemal až taký pocit alebo takú, taký priestor na, na vyjadrenie ako, ako pri týchto obrázkoch so zvieratkami. Viete, čo sa deje s knihami, ktoré si z knižnice nikto nepožičiava? Nevedela to ani desaťročná vášnivá čitateľka Anna, ktorá od malička milovala knihy. Čítala celé dni, ráno skôr ako vstala, podvečer kým zalahla a keď už večer prišla do izby mamička alebo ocko, tvárila sa, že spí ale nespala, čítala si pod verinou. Anna bola jednoducho milovnička kníh a veľká čitateľka a raz jej najlepšia kamarátka, knihovnička pani Monsenová, prezradila, že nečítané knihy v knižnici miznú. Spolu s nimi však miznú údajne aj ľudia, ktorí v nich žijú. Ako listy na jeseň uschnú, rozpadnú sa na prach a vietor ich navždy rozpúka. Anna sa s tým nedokáže zmieriť a rozhodne sa, že zabudnuté knihy zachráni. Tak to je nová krásna kniha pre deti od 5 rokov. Volá sa Dievča, ktoré chcelo zachrániť knihy. A je to príbeh o nekonečnej láske ku knihám, o mágii, ktorá sa v nich skrýva. Dobrodružná záchranná misia, na ktorú sa Anna vybrala, určite nadchne každého malého čitateľa. A som si istý, že ak túto knihu budete svojim deťom čítať vy, zamilujete si Annu a jej príbeh tiež. Krásne ilustrácie, jednoduchý jazyk a pútavý príbeh. No a posledný typ pre deti. Príbeh o nezbedných dvojčkách Viktorovi a Nikolasovi, ktorí sa síce na seba nepodobajú, ale vo vymýšľaní darebáctiev sú navlas rovnakí. Kniha sa volá Viki a Niki, dvojičky, ktoré nevyzerali ako dvojičky a veru, zažívajú rôzne dobrodružstvá, ktoré našťastie vždy dopadnú dobre. Starajú sa napríklad o morské prasiatko, ktoré im nešťastne ujde. Chladci zistujú, že starať sa o domáce zvieratko nie je také jednoduché a vydávajú sa na pátraciu akciu. Alebo keď doma mama varí lekvár, chlapci jej nepomôžu. Práve naopak. Lekvár skončí v zaváraní nových fľašiach, ale keďže Vicky a Nicky sa v kuchyni naháňajú, všetky fľaše rozbijú. Hotová pohroma. Vicky a Nicky majú veľa nápadov, ako sa zabaviť, ale neuvedomujú si, že niektoré zábavky môžu znepríjemniť život druhým alebo môžu byť dokonca nebezpečné. Chlapci sa však vedia poučiť, a spolu s nimi aj deti, ktoré si prečítajú túto knižku. Každý z tých krátkých, veselých príbehov je zakončený otázkami a cvičeniami, takže ak si mali čitatelia trúfajú, môžu si poriadne precvičiť svoju pamäť a zlepšiť si schopnosť čítať s porozumením. Autorka Eva Dinerová napísala už viacero detských kníh a pracovných zošitov pre šikovných školákov. Obzvlášť pekná je jej séria Maľované čítanie, v ktorej môžu deti vo veselých príbehoch nahrádzať drobné obrázky textom. No a ilustrácie doplnila Eva Chupíková, nadaná ilustrátorka a fotografka, ktorá má na konte mnoho krásnych detských knižiek. Priatelia, budem rád, ak som vás niektorým knižným typom zaujal, inšpiroval, nalákal. Stačí skočiť do ktoréhokoľvek kníkupectva, kamenného alebo elektronického a urobiť si radosť. Príjemné čítanie a o dva týždne sa počujeme opäť. Všetko dobré želá Milan Buno. Knižný kompas. Podcast o čítaní z vydavateľstva a knižnej distribúcie IKAR.